Dnešné video bude o plemene Hispano-Arab. Hispano-Arab meria okolo 158 cm v kohútiku. Pôvod má v Andalúzii v Španielsku a sfarbenie akákoľvek jednoliatá farba. Elegantné plemeno je výsledkom rozvážneho kríženia andalúzskeho koňa s Arabom alebo Anglo-Arabom na vytvorenie veľmi ušľachtilého a odvážneho jazdeckého koňa. Zachoval si veľa z arabského koňa, najmä to, čo sa týka hlavy, pričom má silný chrbát a stehná španielských koní. Záznamy o šľachtení Hispano-Araba siahajú do roku 1778, no plemeno sa tešilo najväčšej obľúbe v 80. rokoch 19. storočia, keď sa prejavila jeho mnohostrannosť ako jazdeckého aj pracovného koňa na španielskych rančoch. V dôsledku vážneho nedostatku kvalitných koní však plemeno upadalo a v polovici 20. storočia bolo na pokraji vyhnutia. V roku 1986 sa založila plemenná kniha a španielská vláda dala podnet na vznik regeneračného a konzervačného programu. Keďže hispano-arabských kobýl bolo málo, zakladajúce žrebce pripúšťali čistokrvné arabské kobily a zaviedla sa riadená stratégia chovu. Španielskí šľachtitelia pracujú na zavedení štandardov hispano-arabského plemena. Stále je po ňom dopyt na prácu s dobytkom, no chovatelia sa usilujú aj o rozvoj jeho kvalít ako športového koňa na parkour, drezúru a cross country. Vyniká aj v novom kombinovackom jazdeckom športe treku.